2025 bola obec Smolnice zavrnutá slovenským štátom do karantény. Ne, my to tu nechceme, neničte krajinku, kde žijeme do poslednej chvíle navždy. Stop spalovní z nás hovorí každý. Ne, my to tu nechceme, neničte krajinku, kde žijeme do poslednej chvíle navždy. Stop spalovní z nás hovorí každý. Netreba, aby som vyšiel von na ústach s papírovým respirátorom. To určite nemôžem dopustiť, pozerať na stromy, ktoré tu budú hniť. Za to, že nekedy trafení chcú zničiť krajpe nádherný, navyše aj chránený. Že nemajú kde ničiť odpad nadmenný, oni obajujú svoje názory papiermi, že keď sa to postaví, nič sa nezmení. My našťastie vieme, čo je pravda, že pre nich možno, pre nás to však nie je sranda. Prečo peniaze majú vyhrať nad zdravým rozumom? Za to, že nevedia si poradiť kam s nebezpečným odpadom. Vaša nerozvažnosť začne ničiť životy. Vy na 100% nie ste kompletní. Ne, my to tu nechceme, neničte krajinku, kde žijeme do poslednej chvíle navždy. Stop spalovní z nás hovorí každý. Ne, my to tu nechceme, neničte krajinku, kde žijeme do poslednej chvíle navždy. Stop spalovní z nás hovorí každý. Kedy inteligent došiel s nápadom, že do Smolnic s nebezpečným odpadom. Prečo si to nepostaví on vedľa domu, aby mohol každý deň čúchať? K tomu som hrdý na hory a lesy malých Karpát, preto sa tému vôbec nedá chápať. My si chceme žiť v čistom prostredí, samozrejme vám to vôbec nevadí. Zväčší sa množstvo chorých ľudí, koľko sa bude rodiť postihnutých detí. Dobre, zoberiem to názor proti názoru, nezdá sa vám čudné, že nemáte žiadnu podporu, pretože my to tu nechceme, tak neničte krajinku, kde žijeme. Podporujú to len ľudia, ktorí pravdepodobne vedia, že im z toho pôjdu peniaze, ale vy nerozmýšľate hlavami, ale peňaženkami, že? Ne, my to tu nechceme, neničte krajinku, kde žijeme do poslednej chvíle navždy. Stop spalovní z nás hovorí každý. Ne, my to tu nechceme, neničte krajinku, kde žijeme do poslednej chvíle navždy. Stop spalovní z nás hovorí každý. Thank you.